Do slobody slova patrí aj to, že ty niekoho urazíš. To je absolútne neoddeliteľná súčasť slobody slova, pretože keď prehováraš k jednému človeku, tak musíš hovoriť fakt veľa, aby si povedal niečo, čo ho urazí. Keď prehováraš k 100 ľuďom, tak stačí ti povedať pár vied a už sa asi jeden urazí. Keď prehováraš ku miliónom ľuďom, pomaly pri každom slove sa jeden z nich urazí. Pri slobode slova je úplne bežné, že sa ľudia urážajú. Napríklad, neviem, čo to presne bolo, ale tuším, že to bolo niečo o gaťkách a bolo to, že niečo na nejaké menštruačné spodné prádlo a že bolo to, že napísali, že pre ženy. A kopec ľudí sa urazilo, že jakže pre ženy. Veď to je pre ľudí, čo menštruujú, nie pre ženy. Veď predsa menštruovať môže aj muž, ktorý má vagínu. Vieš, že takýto bizar. A to vlastne tiež ten časopis niečo slobodne napísal, ale už sa kopec ľudí v kontexte tejto doby sa urazilo, že ako ty môžeš naznačiť, že menštruujú len ženy.